To bol Ichfleš? Nie, to bol Čalov. Ja som nejadzal, ja som nejadzal smoga, heď. Nebajme sa, nebajme. Ešte plantuje, plantuje. V smoku. Tak to bolo kolo. Čo, hádzal si flešne? Však si videl, že NM... Ty, to sú čitári, kamo, to sú čistí boti. To za 15 asi viem. Preskoč, preskoč. Ale ja, že si tam blbiť, Paťo, však vieš, že nie je smok, tam mi pomožne. Snažil som sa. Jak si si hovdu si sa snažil? Vipo, pozor, zoomuje Vipo. Mid nikto, mid nikto. Tak on je rebrík, čo mu jebe, chujový. Mid nikto, to by... Short. No. Ešte jeden. Short. Haló. Stráťa sa, stráťa pasiv. Yellow. Nice. Nemáš. Stíhaš. Ty dobrož report. Páne Beka. Ja že nemáš, že nestíham. Mne zle. Ale však... Idem long. Dobre, dám ide. Tak to tam bola príjemná. Ty si najväčší kompilačný hráč, akého poznám, a najväčší inter, kamo. Trvalo za nechu. No poďme, Monsignor Sepa. Siahol na mid. Ide second mid, úplne dozadu. Pozeraj, čo mu dám do pekla. Aha. Dal si mu. Dobre, Miro, musíš dať dvoch. Do piči, dostávam také kokotiny. To pušuj baraky. Kde ide, tak dostanem, kamo, snad. Kamo, dobrý mental breakdown, choď si čupnúť do pitu. Vypoje v library. Budeme mať na náku, ja mám 10 000. Ako náš bez otca poriadne, x je 10 000. Kamo, choď do piči, si pozri demo. Mám život...